Kokos. Pusti to. Odbrzdi, tak. Jaj! Dá sa len potlač, na sneh. Tak ale odbrzdi si, keď chceš, aby to chytilo. No máš aj ty. Odbrzdi, aby to chytilo predne kolesa. Pomaličky pušťaj brzdí. Pomaličky pušťaj brzdí. No, pomaličky pušťaj brzdí. Dobre na parkingu. Tak, ale pomaličky. Vyrovnaj si trošku kolesa. Tak, a pusti to. Ale mi to... Lebo to zlieze. Dobre, už to ide. Pomaličky. Ja nie chcem, ja viem, teraz tam vidíš bez nogu, ale tak ona... Vieš, ale to, čo ja povedzme tejto onej Felicii. No. Odtiaľ to vymopajú. Tak. Súvaj! Dobre. To je taký tračík, čo teraz išiel. Na čo tam stojí tá herečka? Ja neviem. Teraz sa ešte aj henten skrížil. Tak teda, no, ale to už tu bolo, to už raz skúma dole. Ďalší? Babuške niekto poťahne trošku dobre, no nepohybuješ. Ne, telefonuješ tu. Vedľa patlíku nech to dá. A ten čerpý sneh sa snad Máme ísť do Letony, alebo kého boha. Nevinočky. A prevalila pora dvere. To bude za pičuk od starého. Tento kán sa jebe. No, Trnavy, neistý z Trnavy. Kapa je žena takisto. Tak ale nech to dá do pičí. Cestí tá babulka. Odťahnite to nitro nábok, len tak nemôžu vychádzať von. Aj tak sem nevidieť. Tak to znamená, že aj pol